Čus, som Bota, vítam vás z môjho ďalšieho tutoriálu z programu Cinema 4D. Dnes si ukážeme, ako spraviť dym v tom programe, alebo teda takéto niečo. Takže to vypadá celkom dobré. Začneme ho znova, takže dobre. Takto. Dobre. Vytvoríme si generátor častíc, ktorý si otočíme o 90 stupňov. No, môžete vidieť, že keď to takto spustím, tak častice idú hore. Tak, ešte k tomu budeme potrebovať. Tuto by to malo byť, no, prostredie. OK, takže vytvoríme si shader a prekrásser, Max číta, torštené, poď preč. A ešte tento. Tu nastavíme vulkán. Toto si dáme do prostredia a generátor častíc. No dobre. Teraz ešte to sfarbenie. Dáme normálne svetlo. Tak. Stín. Taký. Trlvo. A dáme si ich takto nejak. Ty choď bližšie. A nižšie. A ďalej. Hore. No. Tak teraz si ešte môžeme nastaviť toto, že bude, ja neviem, 40 a 20. Keď sa pustíme, tak ich to mám trošku viac. Vidíte, že sa to točí, tak toto je ten dym. To mám trošku takto vyššie. Takto. A. Dobre. Teraz si nastavíme farby tých svetiel. Toto sme dať také červené. Toto také limitkové by som to tak nejak zrobiť. A toto je zadu. To si môžeme dať. Čiže tak ja to spravím odtiaľ. Odtiaľ to si máme dať sem. Tak. To si môžeme dať dozadu. Modré. OK, dáme renderovať. Renderuje sa to celkom dlho, tak to teraz strihnem a keď sa to vyrenderuje, tak to rád. No dobré, už sa nám to renderovalo. A vypadá to nejak takto, ako som už ukazoval na začiatku videa. Tak môžete si s tým skúsiť experimentovať. Takto sa môžeme dať. Ešte dvojitý. Máme obu. Tak nejako. No dobre, to už renderovať nebudem. Tak pokiaľ sa vám to páčilo, dáte like, pokiaľ nie, tak na to nemusíte pozerať, ja vás nenútim. Bol by som šťastný za odber. Tak, teším sa na vás v ďalšom videu. Čus. Fuck. Čus.